Vážení diváci, som veľmi rada, že môžem v našom kasíne privítať taký zaujímavý, sympatický manželský pár, ako je Mirka a Ondrej. Vitajte u nás v kasíne. Ďakujeme krásne. Ahojte. Ja tak už som vlastne prezradila, aj v úvode sme prezradili, že ste manželia, áno, to už všetci vieme. Tak ale povedzte nám, koľko už takto spolu spievate a kráčate životom? To by mohol manžel povedať, či si vôbec pamätá? No, skúsme. Práve tohto som sa bál, ja som chcel, že by odpovedal Mirka, lebo aby som dačo nezle povedal. Ale 10 rokov sme manželia, v lani v jesen sme mali výročie a v podstate, čo sa týka hrania, tak asi 12. rok už spolu hráme. No, ak to správne chápem, tak najskôr boli tie také pekné 2 roky, akože ste sa okukávali, ako sa povie po našom, a potom teda bola svadba, áno. A máte aj nejaké detičky? No, keďže sme obidvaja druhýkrát zosobášení, tak Ondrik má z prvého manželstva 2 deti. Ja mám z prvého manželstva 2 synov a spolu máme syna Ondrika. Čiže moje, tvoje a naše. Áno. Takže 2 a 2 plus 1, ak sa nemýlim, je to 5. Nádherné, nádherné. Výborne. A sú to maličké detičky alebo už také väčšie, že preto sa to pýtam, že kto ich vlastne stráži, keď vy obidvaja večer takto hráte po koncertoch? Ondrik je najmladší, má 4 rôčky. Momentálne je s ním jeho teta, ale zvykne ostať s našim synom, tým stredným by som povedala, Martinom. No potom máme najstaršieho Juraja, medzi tým je Mária. Mária, a potom áno. Ešte Máriu. Ja mám dceru Máriu a Mária syna. Mária už má 20 rokov, už taká veľká dáma. Čo robíte v bežnom živote, okrem toho, že takto po večeroch alebo po sobotách, po nedelách hrávate, čo je vaše bežné povolanie? No keďže máme tých detí dosť, tak sa v prvom rade venujeme deťom. V druhom rade samozrejme práca, lebo tá je dôležitá. No a tá práca ma zaujíma, že čo, aké povolanie máte? No tá práca, takže ja som pedagogička, učím, do obeda učím v základnej škole, druhý stupeň hudobnú výchovu. A rovno zo základnej školy idem do základnej umeleckej školy, kde učím do večera akordeón, klavír a keyboard. Takže to naozaj bez tej hudby ani minúta za deň? V žiadnom prípade, hudba je môj život. A Ondrej? No ja musím povedať, ja som momentálne nezamestnaný, ale ako môžem povedať, že som na voľnej nohe. Niekto povie, že nezamestnaný, niekto povie, že na voľnej nohe. Taká diplomatická odpoveď. Najlepšia kombinácia, nezamestnaný na voľnej nohe. No to je úžasné. To je úžasná kombinácia. No a venujete sa len ľudovej hudbe, alebo máte aj svoje vlastné skladby? Ak áno, tak kto je textárom? Vlastné skladby nemáme, ale už sa pokúšame o niečo, tak možno, že niečo vyjde, ale viac menej sa venujeme ľudovej hudbe a popri tom aj skladbám, čo sa týka repete alebo starých evergreenov a tak. No v našom repertoáre je aj moderná hudba od Michal David, Vondračková, Elán a všetky Lucka tieto trebárs. Ale toto cestou už keď môžem povedať, že kto by mal nejaký námet, nejaký text pre nás, kľudne môže sa ozvať. Dobre, tak sa o niečo pousilujeme a ozveme sa. No ešte sa chcem spýtať, že kedy ste asi navštívili rodinu televízie Šláger? Joj, to bolo už dávno, niekedy v lete, pretože ja ako učiteľka si nemôžem počas školského roka zobrať voľno, takže využívam letné prázdniny na to, takže sme v lete boli, že? V júli alebo v auguste. To bolo vlastne prvýkrát? Nie, prvýkrát to bolo pred 3 rokmi. My sme Šlágeri v podstate takmer od začiatku, od júna 2012. Takže preto to bolo všetkým aj u nás v dedine také jasné, keď som povedala, že príde Mirka a Ondrej a všetci, wow, tých poznáme. Takže už vieme, odkiaľ vietor fúka. Dobre, takže ja vám pekne ďakujem za rozhovor a poďme si počúvnuť vašu ďalšiu pieseň. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. No a keďže pozerám, že je tu... Myslím si, že viac žieniek, alebo žien, mamičiek, starých mamičiek, mladých dám, tak mi dovolte, aby som pre vás všetky zaspievala pieseň Vlasy ti kvitnú, mamička.